Článok zo stránky glow.sk. Téma. Prečo pri GLP-1 liečbe potrebuješ nutričnú terapeutku? 5 dôvodov, ktoré ťa prekvapia. Čo sa dozvieš v článku? Ješ menej, ale potrebuješ rovnako veľa živín. Ako to vyriešiť? Prečo GLP-1 lieky spaľujú aj svaly, nie len tuk? A čo s tým? Súvisí nevoľnosť a zápcha s tým, čo ješ? Áno, a dá sa to zmierniť. Ktoré vitamíny a minerály sú pri GLP-1 liečbe najviac ohrozené? Čo sa stane s hmotnosťou, keď liek vysadíš a ako sa tomu vyhnúť? Predpis na GLP-1 liek je len začiatok. Väčšina pacientov sa po prvých týždňoch stretáva s rovnakou situáciou. Chuť do jedla výrazne klesla, porcie sú oveľa menšie. A predsa nie je jasné, čo vlastne jesť, aby liečba skutočne fungovala. Práve tu vstupuje do obrazu nutričná terapeutka. GLP-1 lieky menia spôsob, akým telo reaguje na jedlo. No nemenia to, čo telo naozaj potrebuje. A tento rozdiel rozhoduje o tom, či liečba prinesie trvalé výsledky, alebo len dočasný pokles na váhe. Prvý. Ješ menej, ale telo potrebuje rovnako veľa živín. GLP. Jeden lieky ako Ozempic, Wegovy alebo Mounjaro výrazne spomaľujú vyprázdňovanie žalúdka a tlmia pocit hladu. Výsledok? Pacienti jedia výrazne menej. Štúdie ukazujú, že príjem kalórií klesá o 16 až 39% oproti bežnému stravovaniu. Problém je, že denná potreba bielkovín, vitamínov a minerálov zostáva rovnaká. Telo stále potrebuje dostatok železa, horčíka, vápnika, vitamínu D, B12 a ďalších živín, len z oveľa menšieho množstva jedla. A to bez odbornej pomoci špecialistu, nutričnej terapeutky, nemáš šancu sám lomka a zvládnuť. Tvoja denná potreba bielkovín, vitamínov a minerálov zostáva rovnaká. Chuť do jedla výrazne klesla, porcie sú oveľa menšie. Čo konkrétne hrozí bez nutričného plánu? Každé sústo musí pracovať dvakrát tak tvrdo. Ak tvoj jedálniček tvoria prevažne jednoduché sacharidy alebo potraviny s nízkou nutričnou hodnotou, riziko deficitu je vysoké a pritom nemusíš pociťovať žiadne okamžité príznaky. Únava, vypadávanie vlasov, pokles energie alebo svalová slabosť môžu prísť s oneskorením. Nutričná terapeutka navrhne jedálniček tak, aby každé jedlo obsahovalo maximálne množstvo živín pri minimálnom objeme. Nie vágne rady o zdravom stravovaní, ale konkrétne kombinácie potravín, porcie a rozloženie počas dňa, ktoré zodpovedajú tvojej hmotnosti, veku a zdravotnému stavu. Konkrétne kombinácie potravín, porcie a rozloženie počas dňa, ktoré zodpovedajú tvojej hmotnosti, veku a zdravotnému stavu. Druhý. Bez dostatku bielkovín strácaš svaly, nie len tuk. Toto je jeden z najdôležitejších a najmenej diskutovaných aspektov GLP-1 liečby. Výskum prezentovaný na kongrese ENDO 2025 ukázal, že až 40% hmotnosti stratenej počas liečby semaglutidmi tvorí svalová hmota, lean mass, nie tuk. Strácať svalovú hmotu má priame dlhodobé dôsledky. Svaly regulujú hladinu cukru v krvi po jedle, udržujú metabolizmus v chode a chránia kosti. Čím menej svalov, tým pomalší metabolizmus a tým ťažšie udržať váhu po skončení liečby. Semaglutid je liečivo zo skupiny tzv. GLP, jeden receptorových agonistov. Napodobňuje prirodzený hormón GLP-1, glukagónu podobný peptíd 1, ktorý sa po jedle uvoľňuje v čreve a ovplyvňuje hlad, pocit sítosti a hladinu cukru v krvi. Medzi najznámejšie lieky obsahujúce semaglutid patria Ozempic a Wegovy. Koľko bielkovín a kedy? Odporúčaný príjem pre pacientov na GLP. Jedna liečbe je 1 čiarka 2 až 1 čiarka 6 gramov bielkovín na kilogram telesnej hmotnosti denne. Pre osobu s hmotnosťou 96 kg, to znamená 115 až 154 gramov denne, z jedál, ktorých objem je výrazne menší ako predtým. Napríklad 100 gramov upečených lomka uvarených kuracích prs má približne 30 až 32 gramov bielkovín. Rajotvaroch jemný hrudkovitý 2 čiarka 5%, 250 gramov, ktorý má 45 gramov bielkovín. Nestačí len jesť viac mäsa. Záleží na type bielkovín, živočíšne versus rastlinné, ich rozložení počas dňa, ideálne pri každom jedle, nie len na večeru, a na kombinácii s ostatnými živinami.
Nutričná terapeutka tieto detaily nastaví individuálne, s ohľadom na tvoj vek, pohlavie a prípadné ochorenia. Ženy a starší pacienti sú pritom na stratu svalovej hmoty počas GLP jedna liečby obzvlášť náchylní. Tretí. Problémy počas liečby súvisia priamo s tým, čo ješ. Nevoľnosť, zápcha, reflux alebo pocit plnosti po pár lyžiciach jedla to sú najčastejšie dôvody, prečo pacienti zvažujú prerušenie liečby. A pritom v mnohých prípadoch ide o problémy, ktoré sa dajú výrazne zmierniť správne nastavenou stravou. GLP-1 lieky spomaľujú vyprázdňovanie žalúdka. Ak k tomu pridáš veľkú porciu, tučné jedlo alebo príliš veľa vlákniny naraz, tráviace ťažkosti sa zosilnia. Nevoľnosť postihuje väčšinu pacientov, zápcha až tretinu z nich. A oboje priamo ovplyvňuje to, čo a kedy zješ. 5. Nevoľnosť postihuje väčšinu pacientov, zápcha až tretinu z nich a oboje priamo ovplyvňuje to, čo a kedy zješ. Čo konkrétne pomáha? Malé, časté jedlá namiesto 3 veľkých porcií. Vyhýbanie sa tučným a silno koreneným jedlám, najmä na začiatku liečby. Správne načasovanie príjmu vlákniny, postupné zvyšovanie príjmu nie hneď a veľa. Dostatok tekutín počas celého dňa, nie vo veľkých množstvách naraz. Nutričná terapeutka ťa prevedie týmito úpravami krok za krokom a prispôsobí odporúčania tvojmu aktuálnemu stavu, nielen všeobecným radám z internetu. Zároveň dokáže v jedálničku pracovať s tým, čo máš rada, lomka rád, čo neješ, a aj tým prispieť k tomu, že jedálniček budeš dodržiavať. 4. Vláknina, hydratácia a mikronutrienty. Detaily, ktoré rozhodujú. Pri výrazne obmedzenom objeme stravy je ľahké zanedbať živiny, ktoré nie sú viditeľné na tanieri. Vláknina, tekutiny, stopové prvky, tieto detaily priamo ovplyvňujú to, ako sa pri liečbe cítiš a aké výsledky dosiahneš. Mikronutrienty v ohrození. Výskum publikovaný v roku 2025 v časopise International Journal of Obesity upozorňuje, že redukcia príjmu stravy počas GLP jedna liečby ohrozuje zásoby železa, vápnika, horčíka, zinku a vitamínov A, D, E, K, B1 a B12. Vitamín D deficit bol zaznamenaný u 13,6% pacientov po 12 mesiacoch liečby. Kórok. Príznaky deficitu, únava, vypadávanie vlasov, svalová slabosť, zlé hojenie rán sa môžu objaviť s oneskorením niekoľkých mesiacov. Do tej doby môže dôjsť k výraznému poškodeniu, ktoré si vyžaduje ďalšiu liečbu. Vyvážený jedálniček a pravidelné kontroly lomka vyšetrenia predídu komplikáciám. Vláknina a hydratácia. Odporúčaný denný príjem vlákniny je 25 až 30 gramov. Pri malých porciách je ľahké zostať výrazne pod touto hranicou, čo priamo prispieva k zápche a tráviace ťažkostiam. Tekutiny, ideálne 1,5 až 2 litre denne, rozložené počas dňa, sú rovnako dôležité najmä pri náchylnosti k zápche. 7. Nutričná terapeutka zostaví plán, kde každé jedlo prispieva k tvojim denným cieľom. Nie len kalorickým, ale aj nutričným. A v prípade potreby odporúči cielenú suplementáciu, výživové doplnky. 5. Liečba raz skončí. Stravovacie návyky musia zostať. GLP-1 lieky nie sú pre každého doživotné riešenie. A dáta hovoria jasne, bez budovania nových stravovacích návykov počas liečby sa väčšina výsledkov po vysadení stratí. Štúdia STEP, jeden trial extension, sledovala pacientov po vysadení semaglutidu. Výsledok? Do roka sa pacientom vrátili 2/3 stratenej hmotnosti. Kardiometabolické ukazovatele, krvný tlak, hladina lipidov, glykémia sa vrátili na pôvodné hodnoty tiež. 8. Podobné výsledky ukázala aj štúdia STEP-10. Viac ako 40% úbytku hmotnosti sa vrátilo už do 28 týždňov po vysadení liečby. 9. Prečo sa váha vracia? Nie preto, že pacienti zlyhali. GLP-1 lieky potláčajú biologické mechanizmy, ktoré normálne hlásia hlad a regulujú metabolizmus. Po vysadení sa tieto mechanizmy vrátia a bez nových návykov telo jednoducho zareaguje starým spôsobom. Jednoducho sa vrátite do starých koľají. Nutričná terapeutka pomáha budovať zdravý a informovaný vzťah k jedlu počas liečby, kým je k dispozícii podpora lieku. Nie dietu, nie obmedzenia, ale udržateľné stravovacie návyky, ktoré fungujú aj bez injekcie.
GLP-1 liek bez nutričnej podpory je len polovica úspechu. Recept na GLP. Jeden liek otvára dvere k zmene. Ale to, čo sa za nimi stane, koľko svalovej hmoty udržíš, ako sa počas liečby budeš cítiť, aké výsledky dosiahneš o rok, závisí z veľkej časti od toho, čo ješ a ako. Nutričná terapeutka nie je luxus. Je súčasťou liečby, ktorá skutočne funguje a práve na tomto princípe je postavený program GlowWoo. Moderná liečba ruka v ruke so zmenou životného štýlu, vrátane stravy. Ako vám vieme pomôcť v GlowWoo? V Glow ponúkame komplexný odborne vedený program na chudnutie s GLP-1 liekmi. Ak máte záujem len o nutričný program bez dohľadu lekárs, aj to nájdete v našej ponuke. FAQ. Najčastejšie otázky o nutričnej terapeutke pri GLP-1 liečbe. Prvé. Môžem si nutričný plán pri GLP-1 liečbe zostaviť sám lomka sama podľa internetu? Všeobecné odporúčania z internetu nezohľadňujú tvoj konkrétny zdravotný stav, vek, pohlavie, ani to, v akej fáze liečby sa nachádzaš. GLP-1 lieky menia trávenie, príjem živín aj pocit hladu. A plán, ktorý funguje pre niekoho iného, nemusí fungovať pre teba. Nutričná terapeutka navyše sleduje tvoje výsledky v čase a plán priebežne upravuje, čo internetový článok jednoducho nedokáže. Je druhý. Koľko bielkovín denne potrebujem pri liečbe semaglutidomy? Odborné odporúčania hovoria o 1 čiarka, 2 až 1 čiarka, 6 gramov bielkovín na kilogram telesnej hmotnosti denne. Pri GLP 1 liečbe je tento príjem obzvlášť dôležitý pre zachovanie svalovej hmoty. Kľúčové je nielen celkové množstvo, ale aj rozloženie počas dňa a typ bielkovín, živočíšne, vajcia, ryby, mliečne výrobky, telo využíva efektívnejšie. Konkrétny plán by mal vždy zostaviť odborník. Tretí. Pomôže nutričná terapeutka aj s nevoľnosťou pri GLP-1 liekoch? Áno. A je to jeden z najpraktickejších dôvodov, prečo ju vyhľadať hneď na začiatku liečby. Nevoľnosť, zápcha a reflux sú priamo ovplyvnené tým, čo a kedy ješ. Malé, časté jedlá, správne načasovanie vlákniny a vyhýbanie sa tučným jedlám dokážu tieto príznaky výrazne zmierniť. Nutričná terapeutka ti pomôže nájsť potraviny a rytmus stravovania, ktoré pre teba fungujú. 5. Štvrtý. Mám si nechať urobiť krvné testy na mikronutrienty počas GLP-1 liečby? Je to odporúčané, najmä po 3. a 6. mesiaci liečby. Redukovaný príjem stravy zvyšuje riziko deficitu vitamínu D, B12, železa, horčíka a zinku, pričom príznaky sa môžu objaviť s oneskorením. Vitamín D deficit bol zaznamenaný u 13,6% pacientov po 12 mesiacoch liečby. Krvné testy odhalia deficit skôr, než sa prejaví klinicky, a nutričná terapeutka môže odporučiť cielenú suplementáciu. 6. 5. Čo sa stane s hmotnosťou, ak vysadím GLP-1 liek bez nutričnej prípravy? Klinické štúdie ukazujú, že pacientom, ktorí si neosvojili nové stravovacie návyky, sa do roku od vysadenia liečby vrátia až 2/3 úbytku na váhe. Nejde o zlyhanie vôle. Ide o biologickú reakciu tela, ktoré sa vracia k starým vzorcom. Nutričná terapeutka pomáha vybudovať nové stravovacie návyky počas liečby, kým je k dispozícii podpora lieku. Tieto návyky sú potom ochranou aj po jeho vysadení. Zdroje, z ktorých sme čerpali, nájdeš v popise článku.